V prvom rade počasie nám praje, až vás praje. Návštevníkov myslím si, že máme dosť, ešte stále prichádzajú. 10. ročník, veľa roboty za tým. Dúfam, že sú návštevníci spokojní. Tá už, keby som vám spomenul tie štáty, tak Slovensko, Maďarsko, Rakúsko, Francúzsko, Ukrajina, Belorusko, Polsko, Česko. Ľudci veľmi pochvalujú, hej, lebo sú o nich postarané aj s ubytovaním, aj stavovaním, aj pitný režim, takže zatiaľ odozvy sú dobré a pozitívne. Tak počas celého dňa majú celodenný program, historický šerm, to sme už videli, bitka národov tiež videli, súboj na koňoch sme videli, ale majú plus ešte, čo tu majú čajovňu, hej, že si môžu sadnúť, že si môžu čaj, aj vodnú fajku tam majú, takže detský herný kútik, zvlášť pre deti. Máme aj koncert, Peter Beach projekt spolu s historickou skupinou a potom zapálenie vatry ešte, to aj ohňovášho, hej. Tak zatiaľ takto vidím, že je tu najviac ľudí, ale ja si myslím, že na ten 10. ročník máme najkvalitnejší, najširší program. Prišiel som s celou svojou rodinou na tomto krásne podujatie. Som veľmi spokojný, hudba je dobrá, ľudia sú príjemní. A som rád, že na tomto celé dopadne a už neviem sa dočkať tej show, také ohňové show. Tešíme sa aj na večerný program a prídeme o rok, určite sem príďte všetci. Páčila celá táto akcia, úplne úžasná, krásna, veľa zaujímavých vecí, ktoré som ešte naozaj nikdy nevidela a ak o rok budem mať voľno, tak určite sem prídem. Tak je vidieť, že krásna Húrka je naozaj krásna, je tu krásne prostredie, krásny hrad, za chvíľu aj zastrešený, celé to bolo veľmi pekné, ľudia boli super, takže nám zahralo vynikajúco. Keď sa ľudia bavia, my sa bavíme takisto. Never gonna stop.